Klop. Ja som študovala Vysokú školu pedagogickú, odbor výtvarná výchova. A keď sa možno teraz spätne tak zamyslím, že čo som sa mala opýtať, a možno aj chcela, ale som si to možno nikdy nedovolila sa spýtať, by bolo, čo ste si ako pedagóg alebo pedagogička možno na mne všimli, ale nikdy nepovedali, a aj v dobrom, aj v zlom. A možno podotázka, či vy vnímate nejaký môj talent, ktorý nie úplne naplno využívam. Či vám niečo dnes bráni, alebo ak áno, tak čo? V tom, aby ste boli vo svojej tvorbe a vo svojej práci odvážnejší.